štyria mŕtvi v Lánane. Príčina smrti? Údery tupým predmetom. Rozbili okná 15 aut. Ale je bežné, že vandalizmus sa vystupňuje do násilia. Hľadáme najmenej troch mužov s neovládateľným hnevom. Títo ľudia nie sú ako my. Nemajú empatiu. Cítia sa nažive len vtedy, keď šíria strach. Takže zomrú ďalší ľudia. Myšlienky vraha. V nedeľu o 20:10 na Wow.